Hej, Rainbow Buggy! Ja som úplne zmený, ja by som chcel ochuť na veľmi lahodný kaprisun. Môžeš zobrať si kaprisun do pivnice? Isté, Ruggy Wuggy, môžeš zobrať si jeden alebo dva. A kým rušíš, ja pozerám nejaký film. No super, ďakujem Rainbow Buggy. Dobre, ideme si nájsť nejakú špajzu. Počkaj, prečo je to kľúč? Odkiaľ to zobralo? Je to zlé alebo čo? Počkaj, počujem tie zvuky. A kto si ty? Odkiaľ si sa... Počkaj, čo? Čo si hovoril? O Bože, nie, nie, nie! No to mi dovol! Čo robí tá príšera v pajzi? Huggy Wuggy, si v poriadku? Rainbow Buggy, tu je tá príšera v pajzi. A myslíš, že chce kaprisun? A potom on ma myslel, že chce tás ma zabiť. Ale Huggy Wuggy, príšery neexistujú. Idem pozrieť do dverí. Vidíš? Asi sa na tebe snívalo. Alebo si sa tam niečo hral, alebo... Bože, čo? Vieš, čo sa nevráti do pivnice? Nikdy.